Autor do tohoto videa zapožičala spoločnosť Limited V Cars, experti na individuálny dovoz vozidiel z celej Európy. Ale asi každý štvrtý je gej. Si aj atraktívna, určite to chlapi na teba skúšajú v tých lietadlách. Keby si pribrala 30-40 kg, udržíš si túto pozíciu letušky? Brzdi. Takže to si asi není moc dobrá šoferka, keď toto zažívaš, či? Naozaj, že keď spravíme toto... Milí diváci, vítajte pri ďalšom sledovaní podcastu pre webauto.sk. Mojím dnešným hostom je Eliška, ktorá je letuška, ono sa to aj krásne rimuje a robí pre jednu veľmi uznávanú arabskú spoločnosť leteckú a prijala dnes pozvanie do tohto podcastu, aby nám porozprávala, aké to je robiť v takomto obore, či to je vyčerpávajúce, či sa veľa cestuje, alebo naopak je to veľmi komplikované. Čiže privítajte ju spolu s nami. Ahoj Eliška. Ďakujem za pozvanie. Ahojte. A možno by sme mohli odštartovať nejakou teda prvou na úvod otázkou. Koľko máš za sebou letov? Za sebou mám asi tak z toho profesionálneho hľadiska by som to asi rátala v stovkách letov. Ale v podstate, keď sa to zráta za celý život, od malička, ako som cestovala aj v rámci športu, aj v rámci dovoleniek, tak to môže byť aj blízko k tisícke. Blízko k tisícke. To už je asi, že naozaj, že extrémne veľa hodín. Čo sa ti tam páči tak vo vzduchu? Výhľady. Výhľady. A tam sú len oblaky, modrá obloha, občas nejaké blesky. No, keď je čistá obloha, tak sú nádherné výhľady tej krajiny. Ak teda nelietame nad nejakým oceánom, tak to je iba voda, ale inak pokiaľ je dobré počasie, tak je to fajn. No super, teda to som veľmi rád, že máš takýto pozitívny vzťah k lietaniu. Ja som za sebou z opačného hľadiska, ja som sa veľmi držal pri zemi, dokonca až do nejakých mojich 20 rokov, kedy som prvýkrát nastúpil do lietadla, aj to kvôli práci. Sadol som do lietadla, bol som v sedačke pripútaný, robil som presne to isté, čo ostatní. Dokonca môj prvý let bol o tom, že som tam bol sám, čiže nedostal som žiadne inštrukcie. Pozeral som sa, boli sme vo vzduchu, zrazu sa zatriaslo lietadlo a ja si hovorím, že toto je môj vlastne prvý a zároveň aj posledný let, ale týpek vedľa mňa ma hneď vlastne upokojil, lebo čítal si naďalej noviny, takže asi bežné turbulencie, ja som si myslel, že sa rútime k zemi. Kľudneš takto niekedy cestujúci, ktorí prvýkrát letia, tiež majú obavy? Ja neviem v podstate, ktorý z nich prvýkrát letia, iba raz sa mi stalo, že sa mi priznal pasažier s tým, že prvýkrát letel. Áno. Ale myslím, že ten let bol úplne normálny. V podstate povedal, že ten let bol veľmi dobrý, že ďakuje vám, že v podstate ďakuje za ten zážitok a tak ďalej, ale väčšinou tí cestujúci sú už skúsení, čiže aj keď máme nejaké väčšie turbulencie, tak nepanikária. Možno raz sa mi stalo, že trošku začali panikáriť, ale to bolo fakt na pár sekúnd. A kedy zvyknú panikáriť? Keď sa veľmi zatrasie lietadlo, vieš to odstupňovať, že kedy je to veľmi zle a kedy ešte akože v norme? Ja som nezažila ešte tie najhoršie turbulencie, ktoré môžeme mať, lebo tie najhoršie turbulencie skončia asi tak, že ľudia sú na strope a lietajú v podstate po celej kabíne, pokiaľ nie sú teda pripútaní. Ja som zažila také turbulencie, to bolo vlastne, myslím, že na ceste, to bolo v Indonézii ešte. Leteli sme v podstate už nad Indickým oceánom a dostali sme sa v podstate do turbulentnej zóny. A to lietadlo v podstate ide akoby pocitovo hore-dole. Áno. Ale je to veľmi rapidné hore-dole. No, asi pravdepodobne tie piktogramy, ktoré sú nad tými sedačkami a znázorňujú tam nefajčiť a zároveň pripútajte sa, alebo sa môžete odpútať, ono to tam asi nie je len tak zo srandy dané. Ale ver mi, že aj v tom automobilovom priemysle toto niekto stále považuje za to, že keď to budem mať, tak ma to zabije, keď to nebudem mať, tak môžem prežiť. Určite to má nejaký zmysel sa pripútať v tom lietadle, lebo pokiaľ je tam tá turbulencia a pokiaľ to lietadlo to môže byť tak nečakaná turbulencia, že v sekunde sa ľudia vedia skončiť na strope.
No, to znamená polamané chrbtice, rozbité hlavy a podobne. Čo by sa v prípade, keby boli pripútaní, nestalo. Áno, tam ťa to drží zo spodu a tým pádom cítiš tlak, ale reálne by si mala byť viac menej bezpečná. Áno, jasné. Čiže tie bezpečnostné, áno, ja v podstate za celý let, už keď viem, čo sa môže stať, ja som viac menej pripútaná počas celého letu, len ten pás mám možno trochu viac uvoľnený, ale stále, keby náhodou niečo nastalo a hlavne ak ideme nad horami alebo ak ideme do zlého počasia, tak vždy viem, že niečo ma vie zachytiť. Keby ste možno zaviedli v tej spoločnosti také tie preventívne videá na začiatku, miesto toho ukazovania, čo robíte, tak možno, že by to pochopili. Napríklad existujú rôzne výstražné preventívne videá, ktoré sú naozaj že dosť drastické, ale v lietadle som to nezažil, ale ľudia si to v podstate nechcú pripustiť, že sa niečo môže také stať. Obmedzuje ich to, tlačí ich to, nie je to pohodlné. Ale keď už príde k tomu, už potom je zase neskoro, lebo to je vlastne preťaženie, čo sa tam nastane, nie? Keď to vlastne ide prudko dole a ťa to vymrští hore a buchneš sa vlastne o tvrdý úložný priestor, ktorý je nad hlavou. Neexistuje, tuším, slovenský ekvivalent na letuška v mužskom rode. Je? Letušiak? Alebo čo je vlastne? Steward. A to nie je moc slovenské. To nie je slovenské, no. To nie je moc slovenské. Čiže z tohto mi tak nejak vyplýva, že to je automaticky z môjho pohľadu skôr ženská práca, ale vydávam teda aj stewardov. Ale prečo je to vlastne skôr, že sú tam ženy a nie muži? Akože z môjho pohľadu my máme veľa aj mužov. Áno. Ale asi každý štvrtý je gej. Aha, OK, takže to je s kaderníkom. Keď si letuška, ja neviem, tak môžeš sa dotknúť aj pasažiera, aj pasažierky. Ale zároveň, keď som asi ako ten steward, teda muž, tak môže byť niektorej ženy nepríjemné, keď jej prezentujem, ako si dať vankúš za chrbát alebo za krk, alebo podobné veci, proste, že skôr príjme pomoc od tej ženy ako od muža. Ale ono je dobré mať tých mužov na tej palube, lebo keď sú nejaké situácie, kedy je to aj fyzicky náročná práca niekedy, lebo to lietadlo môže byť staré, niektoré veci sa ťažko otvárajú, ťažko sa manipuluje s niektorými vecami na palube, čiže ono je dobré mať niekoho, kto je vyšší, kto je silnejší. Ale je to v podstate, práca v hospitality, dá sa povedať, takže tam sa viac orientujú asi tie ženy. Ja si to viem tiež predstaviť aj ako security, že keď niekto vlastne vyvádza v tom lietadle, tak skôr ho umravní ten chlap ako žena. No a zase naopak, v kokpite vydávam viac menej pilotov a nie pilotky. Tam to môže byť zase z toho hľadiska, že nie je to atraktívne zamestnanie pre ženy, alebo sa tiež na to pozerá, že muž má tú zodpovednosť za ten veľký stroj oproti žene? Tak ja si myslím, že žena dokáže v podstate rovnako udržať alebo riadiť v podstate to lietadlo, mať tú zodpovednosť na rovnaký úrovni ako muž. Je to asi skôr možno taký dream job pre chlapcov už od mala. A u tých ženách sa to ešte len začínam sa stretávať s tým, že čoraz častejšie vydávam pilotky. Ja to viem porovnať, ale asi to je veľmi mizerný príklad, ale práčka ti v automatickom režime operie a teda zvládne to nielen žena, ale aj muž. A takisto je to asi aj s tým lietadlom, že tam tiež zatlačíš asi niekoľkonásobne viac tých tlačítok. Ale viac menej ide o to, že fyzicky sa tam nenamáhaš, nie? No určite nie. Fyzicky sa tam určite ani nenamáhajú. Ty si od 14 rokov bola atlétka, alebo začala si sa tomu venovať aj na profesionálnej úrovni. Získala si na Slovensku titul majstra Slovenska niekoľkokrát za sebou a potom si sa presunula do zahraničia, tam si vyštudovala zahraničnú školu v oblasti marketingu alebo biznisu a nakoniec si skončila ako letuška. To sú 3 rozdielne veci, že jak je možné, že nevieš obsedieť na jednom mieste? V podstate áno, lebo mám to asi tak povahe, že ja pokiaľ sa dostanem do bodu, kedy už nevidím nejaký priestor na zlepšenie alebo niečo,
nové sa naučiť, alebo niečo, čo ma ďalej možno nejak nakopne, niečo motivuje, tak ja potrebujem zmenu. Tí, ktorí sa chcú stať stevardmi, alebo teda letuškami, ako veľmi náročná cesta to je? Ja som tam išla úplne random. Ja som len našla v podstate... pohovor, dobre, bereme vás. Áno? Ono to asi tak vyzeralo, ale ja som si v podstate len našla na Instagrame reklamu, že táto spoločnosť bude robiť túto v Bratislave pohovor. Zobrala som si dovolenku, hovorím si, že idem to len vyskúšať, lebo plánovala som sa presťahovať do Emirátov, či už do Dubaja alebo Abu Dhabi, v podstate mi to bolo jedno. Ale ja som v podstate mala takú predstavu, že skôr budem tam pracovať vo finančnom sektore, alebo realitnom, ktorý je tam veľmi populárny. To teda je, áno. Ale toto v podstate bola cesta, povedzme, že dá sa povedať, že jednoduchá, pretože tá spoločnosť zabezpečí víza, zabezpečí bývanie a ja v podstate nemám žiadne výdavky. Pohovor trval 2 dni. Takže nebol to až taký kratučký pohovor? Nie. Trval, ten prvý deň v podstate len bolo veľmi rýchle výberové konanie na základe životopisu a na základe možno nejakej komunikácie v cudzom jazyku? Áno. Bolo to veľmi krátke interview, takže asi na základe nejakého first impression sme potom dostali e-mail, či teda sa máme dostaviť na ten druhý deň na pohovor, alebo nie. A už potom následne na ten druhý deň už sme dostali vlastne aj doklady, ktoré musíme doniesť. Áno. A ten druhý deň už to bolo v podstate natvrdo výberové konanie. Išli sme tam rôznymi kolami, ktoré sme museli prejsť, čiže nepamätám si to úplne presne, ako to bolo, lebo už to bolo v podstate 2 roky dozadu. Ale boli tam rôzne situácie, ktoré sme museli riešiť v tíme. Že oni sa evidentne pozerali na to, ako dokážeme vlastne riešiť situáciu a ako dokážeme komunikovať v tíme. Ono vyslovene, oni tú situáciu namodelovali na katastrofu. Že ideme dole. Že už sme dole. Že už sme dole. Už sme dole a už sme niekde na mori. A vyslovene to bola taká situácia, že kto zomrie a kto nie. Sledovali v podstate našu komunikáciu, kto sa ako zapája do tej komunikácie a akým spôsobom komunikujeme medzi sebou. A na základe po každom takomto kole vlastne vyraďovali ľudí. Aké potom platia tie pravidlá toho zachraňovania? Kto je najbližšie toho zachraňujem, alebo ženy, deti? V tej danej situácii asi nebolo veľmi dôležité. Aj vám spravili nejakú simuláciu, aby ste to mali také živšie? Nie. Že ste sa posadili niekde do nejakého trenažéra? Vôbec. To sme mali v podstate v hoteli v Bratislave, čiže... Čiže takom komfortnom v konferenčnej miestnosti, áno. Nič nebolo pripravené dopredu a posledné kolo bol anglický test, a následne potom krátke interview a o týždeň som vlastne dostala teda mail, že ma prijali. Keby si pribrala 30-40 kg, udržíš si túto pozíciu letušky, alebo dovidenia máte padáka? Tie staršie letušky, ktoré majú po 40-ke, tak samozrejme nie sú úplne štíhle niektoré. Samozrejme v rámci nejakých noriem. Ja to pozerám tak, že to lietadlo bere kila navyše zbytočne. Ty si predtým nikdy nerobila letušku. A vieš teda určite dobre cudzí jazyk, to je veľmi veľkou výhodou a v podstate v každom takomto obore sa to počíta ako jedno obrovské plus, pretože keď vieš rozprávať plynule v cudzom jazyku, tak sa vieš vynájsť, ale tam naozaj netreba mať nejaké skúsenosti, povedzme, z čartrových letov, to si ťa naozaj tak zoberú rovno do prestížnej aerolínie? Ono to je na druhej strane aj lepšie, keď tam nie sú žiadne predošlé skúsenosti, pretože každá tá spoločnosť má svoje vlastné štandardy. Niektorí moji kolegovia, ktorí sú z iných spoločností, rovnakej úrovni, tak počas toho tréningu, ktorý sme mali, tak boli dosť zmetení z niektorých tých postupov a z niektorých tých komand. Niekedy dobré
si, dá sa povedať, že vychovať toho človeka z čistého papiera, hej. Si teda letuška, lietaš po celom svete, cestuješ. Ja som videl veľmi dávno jeden film, volalo sa to, že Letuška prvej triedy, hrála tam herečka Reese Witherspoon, taká blondína. Teda stále lietadla, bola stále niekde inde, bolo to z jednej strany super, ale z druhej strany žiadny voľný súkromný život. Je to tak aj v skutočnosti? Áno, je to náročné, pretože toho voľného času je málo. Obzvlášť teraz, keď som v podstate v business triede, tak je nás samozrejme menej ako tých letušiek, ktoré sú v ekonomickej. Čiže ja mám ešte o niečo menej voľného času. Nechcem povedať, že je to zase extrémne náročné, lebo keď to porovnám napríklad s prácou v office, kde človek, povedzme, že priemerný človek tam strávi 8 hodín denne, 5 dní v týždni, po 8 hodinách je buď fyzicky, alebo mentálne, alebo obe vyčerpaný. Má nejakých pár hodín na zvyšok dňa, ráno ide zase do práce. U mňa to tak nie je. Lebo my máme nejaké určité povinné voľno medzi tými letmi. Mám možno nejaký týždeň, kedy v podstate som veľmi busy, pretože idem do, povedzme, že 2-3 destinácií. Medzi tým idem v podstate naspäť do Abu Dhabi, či sa vraciam do Abu Dhabi, čiže ono je to náročné v tom, že musím prekonávať časové pásma. A čo je horšie, keď letíš na západ alebo na východ? Myslím, že horší jetlag je zo západu, keď letím naspäť. Čiže na východ. Každý to má inak, ale ja to mám, keď letím z Ameriky naspäť. A zo začiatku to bolo zlé? Z začiatku to bolo náročné pre telo, pretože tie prvé 3 mesiace som zvykla byť aj často chorá. Ja nezvyknem byť chorá, možno tak maximálne raz za rok. Som mala nejakú nádchu alebo kašel. Ale tie prvé 3 mesiace, kým som si zvykla aj dýchať ten suchý vzduch v lietadle a prekračovať časové pásma, nespavosť, nespala som teda. Na začiatku som veľmi behala po tých nových destináciách, takže som uberala od toho spánku. Takže si to zobralo nejakú daň a bola som v podstate každú chvíľu chorá, ale možno po takých 3 mesiacoch myslím, že už sa to dalo tak nejak do normálu a už nebývam chorá. Dá sa budovať vzťah? Ja mám vzťah, ale v Abu Dhabi. Áno. A je to s pilotom. Tak, to je ako doktor a sestrička čisto, hej, úplne, alebo policajt a doktorka, že nájdu sa, nemajú nikdy čas a tým pádom je to vlastne super. Ale je to takisto šťastie iba v tom, že tie rozvrhy máme tak, že on má iný typ lietadla ako ja. Áno. Väčšinou robí otočky, čiže väčšinou on je ten, kto je doma. A ja som tá, ktorá lietam v podstate po svete. Teraz je to tak, že on má maximálne tak 2 lety za mesiac. Áno. A ostatné má voľno. Tak akože to je asi veľmi dobré. To je celkom luxus. Tu máš koľko? 4 dní v mesiaci? 5? Takže on je väčšinou doma, čiže je to zvládnutelné, pretože vždy keď ja som doma je aj on. Čo je ten, ktorý sa stará o domácnosť, varí, perí a tak ďalej. Milí poslucháči, ak sa teda chystáte byť niekedy stevardom alebo letuškou, vedzte, že si musíte hľadať za priateľov, pilotov. Tak si nám teda prezradila, že už tvoje srdce niekomu patrí, napriek tomu tí cestujúci v lietadle to nevedia. A si žena, musíš byť vždy pekne ustrojená, si aj atraktívna, určite to chlapi na teba skúšajú v tých lietadlách, čo je taká úplne najbežnejšia vec, ako sa snažia zaujať. Môžeš vyslať nejaké posolstvo ostatným mužom, že neskúšajte to, alebo skúšajte to. Väčšinou sa ale nestretávam s týmto, že by niekto niečo skúšal. Necestuješ s mojim kamarátom potom.
Stretla som sa s možno pár situáciami, ale neboli vyslovene nejaké extrémne. Skôr to bolo o tom, že sa pokúšali vypýtať si kontakt. Áno. Ale tam sa dá veľmi ľahko, veľmi jednoducho odmietnúť a slušne odmietnúť, čiže tam nie je žiadny problém. Okay. Nemala som takú skúsenosť, že by som mala nejakú nepríjemnú skúsenosť s cestujúcimi, ktorí by niečo skúšali. Nedaj Bože, by sa ma chytili alebo dotkli. To vôbec. Lebo v tom prípade... Ruka ustrelí. V tom prípade to nie, ale pokiaľ by sme pristali v Abu Dhabi alebo niekde inde, tak polícia si ho rovno vezme. Ako to je vďaka tejto spoločnosti, že to tak je, že napríklad v tých Arabských Emirátoch je to veľmi prísne, alebo to by sa mohlo stať hocikde? To by sa mohlo stať, myslím, že hocikde. Lebo to si ľudia nemôžu v podstate dovoliť nikde, čiže tam sa to jednoducho len nahlási kapitánovi a ohlási sa to ground staff a už potom to rieši polícia, ak je to niečo vážne. Tie hotely a všetky tieto veci, ako letušky máte predplatené, to si neplatíte? Áno, jasne, nie. No, prídete do hotela, teda ubytujete sa, prespíte sa, máš potom ešte nejaký čas na to, aby si trošičku pozrela mesto, alebo ideš rovno naspäť? Nie, jasne, mám priestor aj na to pozrieť si mesto, lebo nevždy máme v každej destinácii iba deň. A napríklad v Austrálii viem stráviť 2 dni. Povedzme, že nestačí spať 2-3 hodiny. OK. Môžeš robiť aj moje autodoprave a šoféra. 2-3 hodiny počas dňa, po lete, ak som teda veľmi unavená. OK. Ak nie, tak idem rovno von. Potom... spíš na pláži. Potom idem von. V podstate idem podľa toho, čo si naplánujem, alebo už keď som na hoteli, tak si len pozriem, že čo by som tam mohla vidieť a idem... Sa mi priznala, že do tohto podcastu si prišla dosť nevyspatá, že si spala koľko? 1 alebo 2 hodiny? Hodinu, možno pol hodinu som spala. Nevedela som zaspať teraz. To ja hodinu zaspávam. Takže vlastne si prespala to, čo ja by som konečne zaspal. Prejdeme trošku aj do aut. Si veľmi často vo vzduchu, ale viem, že si žena a napriek tomu vyznáte sa už lepšie v autách ako len farba. Takže že máš vzťah k vozidlám? Mám vzťah k vozidlám. Nie som nejaký expert, čo sa týka nejakých technických vecí. Aktuálne najpoužívanejší dopravný prostriedok je auto. Rada šoferuješ alebo necháš sa? Rada šoferujem, ale rada šoferujem sama. Pretože nemám rada, keď mi niekto... Tu zastal, pozor, stopka červená. Presne to. Choď pomaly. Brzdi. Takže... To si asi není moc dobrá šoferka, keď toto zažívaš, či? Ale toto zažívam vás s rodičmi. Aha, takto. No pozri, to není v tom... To je úplne bežné. Môj otec už so mňou 15 rokov zažíva tieto scény a je to stále o tom istom. On má 70 plus a on si to proste neodpustí. On sadne do auta, aj keď ho veziem doktorovi, za tie 2 kilometre mi stihne povedať: pozor, tam sú chodci, vidíš? Už sa chystajú na prechod. Pozor, Ivan, ideš 31, tu je 30-ka. A podobne, že to sú rodičia, to je úplne samostatná kategória. To si neber vôbec tak, akože, že si zlá šoférka. A hlavne moja mama, ktorá ani nemá vodičák, ani v živote nesedela za volantom, tak ona je najväčší expert v tej chvíli, ako sedí na tomto sedadle spolujazdca, tak ona je vtedy najväčší expert, pozná všetky dopravné značky, všetky dopravné značenia, všetky pravidlá. A na čom jazdíš, alebo čo máš rada, akú značku? Ja tým, že žijem v zahraničí, tak ja som zatiaľ auto neriešila. Uvažujem v podstate nad rôznymi variantami, buď Volvo, alebo BMW. Volvo alebo BMW. Jedno je také synonymum radosť z jazdy, to je vlastne BMW, a Volvo dlhodobo sa rozpráva o bezpečnosti. Vyberáš si pri BMW a Volvo podľa dizajnu, alebo čo ešte potom taký element, ktorý ťa láka práve k týmto dvom značkám? Aj kvôli dizajnu, aj kvôli veľkosti. Ja skôr preferujem tie väčšie auta, lebo aj tie väčšie auta mám
pocit, že je bezpečnejšie, hej, že není som len v nejakej malom uzavretom autičku a keď by sa niečo stalo, tak... Dovol mi ale napriek tomu trošičku ti predstaviť, v čom vlastne sedíme. Je to síce jazdené auto, ale je to BMW M135i, to znamená, že to má ten najvýkonnejší motor, ktorý sa v danej generácii a v danom type vozidla vyrábal. Máme zhruba 300 koní pod kapotou a ako sa ti v tomto aute vozí za ten čas, čo tu sedíš, už tu niečo nahrávame, niekoľko minút, takže aký máš z toho pocit? Je to cítiť, že je to výkonné. Ja si vyberám aj auta podľa tej výkonnosti kvôli tomu, že pokiaľ to auto dokáže byť výkonné, tak vie sa takisto aj predísť rôznym dopravným nehodám, lebo to auto vie akcelerovať vtedy, keď potrebujem a tak rýchlo, ako potrebujem. Viem si dovoliť predbiehať. Nevlečieš sa za kamiónom do Košic? Ja som určite nie ten typ, ktorý sa vlečie. Ty si skôr ten človek, ktorý ide rovno za hranice mesta a ide dlhé vzdialenosti, preto chceš väčšie auto? Mám radšej dlhšie vzdialenosti. Pokiaľ sa mám hýbať v meste, nerobí mi to žiadny problém, ale samozrejme, ak mám mať tú radosť z jazdy, tak potrebujem diaľnicu a potrebujem mať aj nejaký výhľad, pekné okolie okolo seba. Samozrejme, vôbec nemám problém s tým ísť niekde po meste. Len je to tam stále, že plyn, brzda, no tak... Keď si sadneš do spoločnosti rôznych ľudí, ale povedzme, že aj muži, aj ženy, áno, a teraz sa začnú rozprávať o autách. Ty sa dáš na nejakého autopilota, alebo sa aktívne zapájaš a vieš niečo povedať k tej problematike? Viem niečo povedať k tomu, pokiaľ teda to nie je nejaké veľmi technické. Takže 6-valec pod kapotou, to vieš čo je? 6-valec pod kapotou, úplne viem to zaradiť, ale úplne neviem presne, čo to znamená. OK. Poviem to tak po lopate, čím viac válcov v aute, tým väčší výkon. Áno, v tomto prípade tu máme tak, že toto auto je 6-valcový, radový 6-valec s 300 koní. Naozaj, že keď spravíme toto, sme na diaľnici a práve sme dosiahli za pár sekúnd maximálku. Tak vlastne o tom to je vlastne, to ti nespraví žiadny iný motor menší. A vo Volve budú ťahať za kratší koniec, keď si ťa budú chcieť chytiť práve kvôli tomu, že tam sú len 4-valce. Tam nezískaš 6-valec. Ako sa ti páčilo to zrýchlenie? Pekné zrýchlenie. V každom prípade ďakujem ti veľmi pekne, Eliška, za tento vyčerpávajúci, možno už vyčerpávajúci podcast, ale tých otázok by bolo ešte oveľa viac. Možno, že si to niekedy necháme do budúcnosti na nejaké ďalšie stretnutie. Dúfam, že sa ti páčilo a prajem ti teda veľa ďalších bezpečných a krásnych letov a teda vidíme sa niekedy na budúce. Ďakujem teda za pozvanie. Uvidíme sa teda na budúce a želám veľa šťastia aj tebe na cestách. Pokojne napíšte, ako sa vám páčilo toto video a ja si to veľmi rád prečítam a možno aj zareagujem. Ahojte, majte pekný deň. Ahojte.